Poznáte svojho poslanca? No, znal som ho, ale jestli je to stále stejný, to nevím. Myslím, že znám Jože Oslanec, áno. A ste sa niekedy v minulosti obrátili na neho s pomocou? Alebo na niekoho iného? Ne, ne. Nikdy ste nič nepotrebovali? Netoužil som po ňom, nepotreboval som ho, takže ne, že by byl nepríjemný človek, ale nenapadlo mi ani. A do budúcnosti, keby máte nejaký problém, tak vyhľadáte si kontakt na poslanca mestského? Myslím, že spíš ne. Ja ho beru tak, ako že je, ale proste nezvykl som si na to, že bych sa na nej obracel. Tak. Ani na nejakého iného poslanca, keby potrebujete poradiť, pomôcť s niečím? Ne, ne. Ako by ste to potom riešili? Tak ono není zase tolik věcí, na které bych si tady stěžoval. Já říkám, jedni je tí cyklisté na chodnicích a to je prostě celoslovenské a řekl bych, že aj české a to. Poznáte svojho poslanca? Poznám, u nás. Ja nie som zo Žarnovice. A jste se na něho někdy obrátili s pomocou? Nie. Ani v budoucnosti byste sa niekedy máte nějaký problém? No to hej. Čo by to také bolo? S čím by ste sa na neho obrátili? Čo, keby služby nefungovali, alebo takto. To ja idem priamo za starostom a je. Poznáte svojho poslanca? Záleží, že odkiaľ, skade. Skadeľ ste? No ja napríklad od nás zo Štiavnického okresu Číža. A ste sa na neho obrátili niekedy s nejakým problémom? Nie. Nepotreboval som. V budúcnosti? Ak by bolo treba, to iste. V akom prípade by to bolo napríklad? Nejaké právnické úkony alebo niečo takého. Takže potom by ste si na neho vyhľadali kontakt? No iste. Poznáš svojho poslanca? Poznám, áno. A si sa na neho niekedy obrátila s nejakým problémom? Zatiaľ som nemala problém, tak som sa nemusela obracať. A keby v budúcnosti nejaký máš, tak sa obrátiš? Určite áno. Čo sú poslanci, aby pomáhali ľuďom. A čo by to také malo byť? No, keby som mala taký problém, napríklad vo svojom okolí, tak by som sa na ňa obrátila, aby mi pomohol na problém, ktorý by som ja nevedela sama vyriešiť. Poznáte svojho poslanca? No, poznám. Obrátili ste sa na neho niekedy s nejakým problémom? Nie. Nie, nikdy. V budúcnosti, keby máte nejaký problém, tak sa obrátite? Tak keby to bolo aktuálne pre ňo, tak teda pre mňa aj pre ňo, tak áno. A s čím napríklad by ste sa obrátili na neho s pomocou? Ešte neviem, to nebudem si vymýšľať. Keď to bude aktuálne, tak to budem riešiť. Sledujete aj takéto napríklad televízia Žarnovica, čo má natáčanie so zastupiteľstiev? Sledujem, ale veľmi málo, pretože ja nemám mestskú televíziu. A chodíte na ne osobne? Nechodím, ale chodím k synovi a ten má, takže teda si pozriem, čo chcem. Poznáš svojho poslanca? Fú, tak to nie. Ani sa nezaujímaš, že kto to je, alebo? Neviem, tak to všeobecne o politiku nie. A keby si mala nejaký problém, tak sa skúsiš obrátiť na neho? Možno, hej. Čo by to muselo byť, aby si sa obrátila? Tak to neviem. To by musel byť fakt, že vážny prípad. Viete, kto je vašim poslancom? Veru neviem. Neviem, mňa politika nezaujíma. A keby máte nejaký problém, tak sa skúsite obrátiť na svojho poslanca? Skúsite si ho vyhľadať? Neviem, nie. Nešla by som asi. Prečo nie? Akože v jednom prípade, hej, no mám na Kopaniciach, ale poslankyňu, tak za to idem, keď ma volá, čo trápi, keď volá, čo potrebujem. A aj vám pomohla? No, aj. Potrebovali sme cestu opraviť a tak, no tak nám pomohla pri tom a teraz potrebujem svetlo opraviť tam, tak tiež som už bola za ňou, ale neviem, či opravené, lebo som nebola hore. Idem teraz, tak budem vidieť, či opravili, či nie. Poznáte svojho poslanca? Akého teraz myslíte? Myslím niekoho, kto v rámci, neviem, napríklad v meste Žarnovice vás zastupuje. Viete čo, ja odtiaľ to nie som. Tak nevadí, v svojom meste.
nejako ma to dianie naokolo nezaujíma týchto poslancov a takých, ako si podobní hovoria. A keď máte nejaký problém, obrátili by ste sa na svojho poslanca alebo nie? Viete čo, určite nie, čo má on s mojimi problémmi spoločné. Tak myslím, možno nejaký problém, ktorý sa týka vášho mesta alebo obce? Určite nie, lebo viac menej vždycky iba pred volebným obdobím sa niečo deje, keď sa má diať a inak si iba každý podľa mňa, podľa môjho skromného názoru si každý hrabe do svojho vačku, takže pokiaľ to určitým spôsobom nie je zaujímavé pre toho poslanca, tak nemá dôvod sa zaoberať s takými obyčajnými ľuďmi, ako som napríklad ja. Takže túto možnosť absolútne vylučujete? Áno. Poznáte svojho poslanca? Bože môj, ani nie. Nie. Nikdy ste nepotrebovali obrátiť sa? Nie, nepotrebovala. A keby v budúcnosti potrebujete, tak... No tak si na neho zoženiem kontakt. Takže by ste ho kontaktovali, keby... No, samozrejme, no tak keby som to potrebovala, tak to využijem. Svojho poslanca. No, poznám. A ste sa na ňo niekedy obrátili v minulosti s nejakým problémom? Nie, neobrátila som sa na ňo. Nepotrebovali ste niekedy niečo vyriešiť? No, my máme poslanca Roberta Fica a nikdy som sa na ňo neobrátila ešte. No, ale všeličo môže byť. Môže sa stať, že sa obrátim na ňo ešte v budúcnosti. Tak uvidíme. S čím by ste sa tak obrátili? S akým problémom? S akým problémom? Proste, aby ľuďom už zvýšil tie platy, lebo to je katastrofa. Lebo v dnešnej dobe mladá rodina nevie vyžiť z toho platu, ozaj, že to sa nedá. A niekoho, kto vás zastupuje v rámci mesta? Mestských poslancov, alebo? To nie, to mi nič nehovorí. Svojho poslanca? Tak to je ťažká otázka. Neviem, asi ani nie. Neviem, nejak sa o to nezaujímam, o takéto veci. Nikdy ste nemali problém, že ste potrebovali využiť jeho pomoc? Vôbec nie. Keby v budúcnosti máte, tak si nájdete na neho kontakt? No, tak asi hej. Čo by to bolo? Aký problém by to musel byť? Ťažká otázka, neviem vôbec fakt.